Čo sa ti stalo s rukou? Toto? Volá Carlos. Nič vážne. Moja klientka chce byt, ktorý bude celý ružový. Volá sa Dolores Umbridgeová. Znie to povedome? Vlastne sa volám... To je jaká psychopatka? Kto chce mať doma všetko ružové? Volám sa Maria. Som osobná dizajnérka pre Diego. Som tu preto, aby som splnila každé želanie našich sledovateľov. Sleduje nás? Určite to bude veľmi milá osoba. Čo hovoríš na tento rozkošný koberec? Viem, farebne sedí, ale nemáte náhodou niečo s mačkami? A čo povieš na tento? Geniál! A čo táto tapeta? Dá sa na tapetu zavesiť obraz? A o koľko obrazov by išlo? 20 zaramovaných obrazov, 25 porcelánových tanierov a 136 kusov školských výhlášok. Aha, učiteľka, tak potom určite využije tento zateňovací záves. Mi corazón, to je dokonalé. Hneď jej to pošlem. Tak to som zvedavý, čo na to povie. Toto si každý zamiluje. Čo píše? Klamať je hriech. No dobre, povedz mi, Mária, kto je horší? Dolores alebo Voldemort? Ja neviem, ale ďakujem za pomoc, Carlos. Volám sa... A to je vlastne jedno.